Dobré ránko, slnečka, vítam vás pri ďalšej epizóde z The Sons of Forest. Dneska vyskúšame motorovú pílu a spravíme si asi skladisko. Tuto oproti, miesto, kde môžem hordovať itemy. Lebo začínam ich mať dosť veľa, niektoré mám už plné a nechcem ich nechávať na lokáciách. Bude ale motorová píla fungovať aj na stromy? To zistíme. Á, funguje. Ukáž. Dobre. No, akože... Je to rýchlejšie ako sekať sekerov. OK, není to až také zlé. Zaujímalo by ma, že ako dlho to vydrží nabité. A aké baterky do toho idú. Asi tie klasické tuškové, ne? Tuškové baterky. Do motorovej píly, to je celkom halus. Budem stavať asi random. Nebude to nič konkrétne, takže si musím zmeniť mod. Aha, takže ja to musím stavať len tak. To není, že plánik nejaký. OK. Tak toto bude novinka pre mňa. Dajme tomu, že túto si to postavím, hej. Takže tu bude, že... Jedno. Dobre. To je akože podlaha? Takto to je v poriadku? Takto krivo? Aha! Čiže najprv musím spraviť štvorec, asi ako rám. OK. Dobre. Takže mám rám štvorcový. Teraz ho skúsim vyplniť. Aha! No dobre, a tento kraj čo ako? Takže takto, máme podlahu, máme prvý štvorec z podlahy. To bude extrémne dlhé stavanie. Nechcem to robiť nejaké úplne že obrovské, ten sklad. Počítal som tak, že 2, možno 3x3 by zatiaľ stačilo. A ja to potom viem samozrejme rozšíriť. Len som to mohol napríklad aj že bližšie začať stavať. Ne? Náhodou, že by som to začal stavať tu a nie tuto 300 km ďaleko. Kevin, poď sem, môj zlatý. Mám pre teba úlohu, neboj si to len tak flákať. Donesieš mi drevo a naplníš držiak, OK? Šup, šup. Nebudeme sa flákať dneska. Dneska potrebujeme, nech to odsýpa. Bang, bang. Stala sa nám tu nejaká halus. Ja potrebujem spojiť tú podlahu. No, ale ja tam potrebujem dať drevo, teraz čo mám robiť? Takto, toto som potreboval spraviť. Čiže to teraz môžem celé zdať prežutiaľ, hej? OK. To mi nehovor, že to bude musieť celé teraz poničiť, aby som tam dokázal dokončiť štvorček. Ja tam normálne neviem dorobiť štvorček. Chápeš ma? Tak. No parádička. Bambi došiel, nedáva pozor, zrazil ma. Neviem, prečo to tu mám také prepadnuté, asi kvôli tomu kameňu. Každopádne zisťujem, že je to celkom náročné stavanie na materiál hlavne. Ako keby musíte dosť premýšľať, že čo bude váš ďalší krok a čo chcete, čo idete robiť, aby sa vám to nejako nepokašľalo. Takisto by som ocenil, keby sa vrátila Virginia, aby som jej mohol dať pištoľ a možno nejaké oblečenie. Tam v pozadí padajú stromy, Kelvin sa činí, robí svoju robotu. Dobre, máme to, jediné čo sa mi nepáči je toto. Prečo je to takto? Prečo to vyzerá, že to spadlo, že to tam nedrží? Samozrejme, že to len mene sa môže stať takáto halus. Dobre. Máme stĺp. To bude vchod. Asi tam nebudem dávať ani dvere. Opováž mi to zničiť, ty nechuťák. Tak, toto bude vchod dnu. A tu by som mal spraviť ďalšie oporné stĺpy. Táto chalúbka vyzerá úplne smiešne teraz oproti tamtomu. Dobre. A čo teraz? Jak sa robia steny? To mi nikto nepovedal. Nemal by som ešte túto teraz hore spraviť nejaké stĺpy, akože na strechu? Aha, takto sa robí stena. Že medzi to sa dávajú. OK. Dvere viem, okno viem.
oporné nejaké body sa dajú robiť taktiež. Aha, elektrina. Ó, takto môžem robiť elektrinu. OK. Elektrický plot môžem urobiť? OK. Elektrický plot, to sa mi páči. Poďme tam skúsiť spraviť nejakú stenu. Ide to tam položiť? Aha, takto. Len som si teraz premietol, že koľko dreva na to budem potrebovať. Asi tak 7 miliónov. A neviem, kde je debilko, že prečo nenosí drevo. Čo robíš? To už si akože dopracoval, alebo čo? To máš pocit, že akože dosť dreva máme, kamarát? To budeme tak 1000-krát toľko dreva potrebovať. Ukážem vám taký trik, ktorý som sa naučil v starom foreste. Nechce sa vám kácať stromčeky po jednom? A máte bombu? Papa les. Vážne? Vážne to zhodilo jeden strom? V starom foreste som takto vylesňoval oblasti. Ježiš, došiel Šrek. Nerob, choď preč. Hunga bunga, Šrek. Choď preč, nechuťakos. Oh, prosím? Ty potkan. Na čo je potom tá maska, keď ani na Šreka nefunguje? Fakt neviem. Počúvaj, nekradni mi tie stromy tu. Chápete, tak ja si tu pokácam stromy a on mi ich kradne, debil. Dobre. Ja nebudem ďalej pokračovať v tom, lebo to mi zabere celú epizódu, len tu zbierať drievko. To je úplne že zbytočná činnosť. Porobím si tu však nejaké tie shelfy, teda police aspoň, aby som si tam mohol poodkladať itemy. Aha, kto sa vrátil? Virginia, no serus, čau čau. Dobre, to sú dve police. To akože není úplne veľa, ale zatiaľ to asi bude stačiť. Pozriem sa, čo si tam viem vlastne nahádzať. Veci, ktoré nebudem až tak potrebovať so sebou. Listy napríklad a dáva ich tam po jednom. Super, takže listy tam dávať určite nebudem. Nemôžem to tam dať nejako, že naraz? Čo je toto? Cooking pot, ten potrebujem so sebou. Tech mesh tam hodím, akože ako armor. Tento armor na seba nahádžem. Čo tu je? Náboj... Tak robíš si srandu! Choď preč! Debilko. Ty si normálne mi tu vyskočil, čo sa... Pomiatol sa. Nahádžem si tam semiačka. Po jednom samozrejme. Aj, začína nám noc. Tak dlho tam dávam veci, že začína noc. Idem sa vyspať a budem pokračovať. Kým tu pobehujú degeši, tak ja nemôžem ísť spať. Chápeš, on príde normálne ku mne a začne ma biť. Koľko ich tu je jak hadov? Choďte preč. Hotovo? Už je kľud? Ja nemôžem ísť proste spať, chápeš? No nič. Túto noc asi spať nepôjdem, ale musím sa napiť. Rozoberá mi niekto moje sídlo. Počujem, jak mi tam niekto vrešti. Neskutočné, ty kokos, tu v noci sa nedá existovať. Pomoc. Hodím do seba nejaké stejky, ktoré som si dal vysušiť minule. Jo, on je hneď tu! Neviem prebiť brokovnicu. Haló, čo sa deje? Už nemám žiaden náboj do brokovnice? Oh, justne, máme problém. Nemám náboje do brokovnice. To je veľmi zlé. Ale že extrémne zlé. Tak kúša. Jedine kúša. A musím si spomenúť, že kde som zohnal náboje do brokovnice. To čo sem beží? Nájazd! Oh no. Prosím. Oh prosím, som dead. Je tu Šrek aj všetci s kladivami. Veľký. Šrek, prestaň. Minus. No poď. Minus. Dobre, vybavil som ich. Easy. Toto vôbec není
tak ako som si predstavoval táto epizóda, tak to nemala ísť týmto smerom. Dobre, už konečne môžem ísť spať? Nech tu nejsom v noci temnej. Chvála Bohu, konečne. Ty kokos, tak akože poviem vám, že toto... Fuj, toto bol veľký otras. Ty kokos, týchto itemov mám extrémne veľa. Ale to sú všetko také veci, ktoré... sa oplatí mať pri sebe, lebo z toho viem kraftiť. Napríklad by som sem rád dal baterku. Tú batériu z vozičku, ale neviem ju sem dať. Neviem, čo sa oplatí odkladať a čo sa oplatí u seba nosiť. To je to. A tak túto policu môžem nazvať, že nepodstatné veci. Niečo také čo najmenej používam. Dobre, trošku som si tu nastakoval tú poličku týmito vecami. Uvoľnil som si inventár ako tak, takže môžem nejaké veci pozbierať a budem to robiť asi tak, že vždycky si nechám aspoň na 1-2 itemy veci u seba, kebyže potrebujem dokraftiť počas nejakého boja alebo počas expedície, ale inak ostatok budem vykladať sem, lebo tie suroviny zbytočne nechávam len tak niekde vonku. Dobre, zatiaľ čo sa mi varí voda, by som rád zistil, ktorý z bodov na mape je ten maintenance bunker B. Podľa mňa ten, ktorý je teraz pri N-ku, to by mohol byť on. Poďme sa tam pozrieť. Kevinko, vidíme sa na budúce. Ja idem na výpravu. Oh no, dúfam, že sa neutopím v potoku. Moje kolečko. Nesmie mi odplávať kolečko. Poď. To je taký silný prúd, ty kokos, že... ma to normálne... unáša. Dobre, už by som rád vyšiel z tejto vody. Tak. Á, hroby nejaké. Tie vykopeme. Najprv sa zbavíme však nepriateľov. Ja inak skúsim tú snajperku. Jak funguje? Ešte som z nej vôbec nestrieľal nikdy. Akože, čo ja viem, také kúsok lacné strieľanie by som povedal, ne? Ale dáva na jeden hit. Neviem, či všetky monštra dá na jeden hit. Nie je to úplne najhoršie, no. Á. Dajú sa v týchto hroboch nájsť aj nejaké lórové veci, alebo príbehové, alebo skôr to je len proste, že na loot. Lebo je ich tu pár po mape, takýchto, wow, miest. Som nejak veľa odkopal náraz, ne? No, tak asi nič lorové, skôr iba lootové. Poďme pokračovať v ceste. OK, tento bunker vyzerá, že je pri jazere. Riadne schovaný v lese. Aha. No počkať len, že tuto je kemp. Ó, a dosť veľký kemp. OK, takže budeme mať aj zábavu, tak to som rád. Ideme ich postrieľať? Toto je asi najväčší kemp, ktorý som zatiaľ videl v tejto hre. Je tam Shrekky boy. Súrovinky dáke. Golfový vozík. To čo je? Nejaké kreslo veľké. To vyzerá jak nejaký trón. Serus, big boy. Čo vyzerať? Teda big woman. Nerob, prosím ťa. Nerob. Je mi ľúto, ale musel som. Už ide big boy. Shrekky, dobre. Shrekky, kľud, prosím ťa, prestaň. Tak, minus. Shrek minus. Rýchlo to tu pozrem, lebo začnú sem chodiť. No, už tu beha. Ten čo má? Ten má daj pali... Oni majú oštepy? Tak to som hajzli asi. Dobre, zbraň. Dobre, nemám nabité. Pomoc, ja tu nechcem zomrieť. Čo tu majú, hojdačku? Aha, tak to je korito. Nezomre? On nezomrel. Dobre, došli mi náboje do pušky. Super, úžasné, to som vždycky chcel. Môžem sa spoliehať už len na kušu. Je tu strašne veľa hrobov. A tento vozík? Paráda, na ňom sa dá voziť. Ale kde je vchod do toho bunkru, by ma zaujímalo. Tuto asi bude v podzemí. Ten trón si chcem pozrieť. Môžem sa na neho posadiť. Teraz ja som váš král, dobre? Fuj, na takejto
To na čom som sedel? Na zadku. Fuj, to je hnus. Čím viac sa na to kúkam, tým horšie mi je z toho. Prečo by inak niekto takto schovával dvere do bunkru? Keď v podstate normálne, že boháči tu mohli chodiť. A toto je maintenance bunker, takže to není pre verejnosť. OK. Bojím sa, že čím dlhšie tu budem kopať, tým viac degešov príde za mnou. No ale už by to mohlo, hádam, aj byť odkopané, ne? So zlatou maskou ubehá, to je nejaký králich. Nehaj ma, prosím, ne, prečo je taký rýchly a nechutný. Dostane do kolena a nič. OK, tak tento je big boss. Dobre, tento ma vyrieši. Tento je nepríjemný. Dobre, 3 šípy, kámo, dostal. 3. A už môžeme ísť dnu. Tak poďme. Maintenance B bunker. Zdravičko. Je tu niekto? Prišiel som si pozrieť, čo tu máte. Vodu. Super. Takže maintenance B bunker je celý zatopený. Takže maintenance B bunker je rovnaký ako maintenance A bunker, hej. Tiež tu bola takáto miestnosť. Nejaká chladnička s nejakým mesom, ale už nemôžem viac mesa brať. Mohol by som nejaké zjesť, čo vy na to, keďže nemám takmer žiaden život. Čo ďalej tu máme? Prázdne veci. Irituje ma extrémne tá flashlighta, že je tak krivo. Dobre, čo tu máme ďalej? Počítač s ďalšou lokáciou, OK. A tuto máme... Čo je toto? Tlmič na pištol a náboje na pištol. OK, tlmič je fajn vec. Tuto som chcel niečo kraftiť. Neviete, čo to bolo? GPS casey. Tie som chcel kraftiť. Koľko ich mám? Raz, dva, tri mám. Jednu dám na Virginiu, dve extra, čiže urobím si aspoň dve. Zatiaľ, čo sa mi robí GPS case, tak si pozrieme novú lokáciu. Maintenance bunker C dokonca, čiže 3 bunkre budú. ABC. OK. Ja dokonca si viem sám urobiť GPS lokátor z GPS lokátoru. Aha, to je iba case. Rozumiem, čiže to mi nevykraftilo GPS lokátor, ale case na GPS lokátor a ja si ho teraz viem vykraftiť pomocou ďalších itemov. Dobre, paráda. Tak, toto mi zatiaľ bude stačiť, mám ich dokopy 5. OK, poďme sa pozrieť ďalej, čo tu máme. Lieky. Čo je toto? Wow. Tak tento luk je odteraz asi moja zbraň. Toto je, že extrémne silná vec aj v realite. Takže parada, máme nový item ďalší. Táto hra sa mi mega páči a táto hra sa mi mega páči aj kvôli tomu, že vždycky v týchto bunkroch nájdete zaujímavý item a ja nikdy neočakávam od toho, že aký item nájdem. Proste ma to vždycky poteší, je to také veľké prekvapenie. Dobre, čiže ďalej už nevieme ísť, hej? OK, neviem vôbec na čo sú tie žiarovky inak, asi vlastne však na tú elektrinu. Že si môžem spraviť vlastnú elektrínu doma, to by som mohol využiť, lebo nevyužívam to a zbytočne tu potom nechávam loot a to ja nerád robím. Dobre, čo tu ešte je? OK, that's all. To je všetko. Dámy a pánové. Dobre, máme luk, máme novú lokáciu, máme tlmič na pištol. To inak by som mohol vyskúšať, nie? OK, ukáž to, jak to strieľa. Však to není vôbec počuť. To týmto vyčistím celý kemp degešov. No, poďme to rovno otestovať. Dobre, tak ne. Dobre, druhýkrát som netrafil. Takže on dojde, dá mi čapak a odíde? A koľko ich tu prišlo? Traja? Dobre, viete čo? Trošku sa tu začína plniť. To sa mi vôbec nelúbi. 3 hity a je dole. Jeden hit, minus. Čo ti? Toto je extrém.
Akože strieľať z tej pištole do nich je fakt otras. A ja neviem ten GPS lokátor sem položiť na niečo? Veď tak som si myslel, že bude fungovať. Že si tu navolím, čo chcem a položím to napríklad... Neviem ho tu... Možno to robím nejako debilne. A ak to robím debilne, tak mi prosím poraďte. Viete, že by som ho sem dal na kamienok a zrazu by som videl, že kde som. Budem rád, keď mi dáte do komentáru vedieť. Ja si v tomto kempe spravím rýchlo svoj kemp. A trošku sa vyspinkám. Vyspal som sa do noci, Serus môj. Lopata je celkom OP, ten čo tak kúkam. Ja som on ma zabil? To nebolo v pláne. Zabil ma a zakopal ma. Ale našťastie to mám blízko do kempu, keďže je to hneď tu. Ako sa dostajeme z tejto šlamastiky, sa dozvieme v ďalšom dieli The Sons of Forest. Ďakujem pekne za sledovanie, ak sa ti diel ľúbil, určite hoď like. Začali sme na kanál robiť aj YouTube Shorts, určite ich skontroluj. Daj odber, ak si tu nový a my sa vidíme pri ďalšej epizóde. Ďakujem za sledovanie, čaute.